Ako si sa cítila vo svojom tele predtým, ako si vlastne schudla tých 30 kg? Aké to bolo a prečo si sa vlastne rozhodla ísť do toho? Bolo to strašné. A ja si pamätám, malú som vodila do škôlky a musela som prejsť veľa schodov. A ja som zistila, že sa zadýchávam. A proste si hovorím, ja som ešte mladá na to, aby som sa zadýchavala do schodov a jednoducho začalo mi to vadiť. Rovnako vtedy necítila som sa dobre, mala som bušenie srdca a hovorila som si, že asi niečo nie je v poriadku, asi už naozaj vážim veľa. To bolo 2 roky dozadu. A vtedy som si tak začala aj uvedomovať aj tým, že robím v ambulancii, veľa ľudí, rovesníkov rieši dosť závažné diagnózy. Okrem teda tých klasických hypertenzia, oni naozaj s infarktami končia v nemocnici a ja som to nechcela. A ja som si povedala aj vzhľadom teda k menopauze, že ak to nedám teraz, tak už potom to bude veľmi ťažké a určite sa nevyhnem zdravotným problémom a tým, že ja chcem byť zdravá, chcem sa dobre cítiť a byť ešte naďalej aktívna, tak potrebovala som s tým niečo urobiť.